Táto vec je venovaná iba tebe, pretože svojim odchodom zranil si minimálne 1000 duší. Jak celé tvoje žitie skončí, nikto z nás netušil. Svoj život si len žiť skúsil, veľa vecí zažil a aj veľa neokusil. Svoj život mal si rád, no sem tam sa ti hnusil. Osud nedal ti šancu žiť ho naplno, vlastne sa o to nepokusil. So spomienkou na teba, ktorú z nás nikto v sebe neudusil. Naopak rozduchal ju každý, že pre nás žiješ navždy. Boh sa na Luky 7 obratil chrbtom, deň keď venoval sa drbkom. Rozhodol sa, že bude kosiť, no tentokrát na nesprávnom poli kosil. V duchu ťa oňho každý prosil, zobral si nám anjela, nikto ťa o to nepoprosil. Ten anjel žije v tvojom kráľovstve, dúfam, že len krásne a radosne, veď jeho mena radosne. Ulica už na veky prázdnou je, sem tam len jeho smiechom znie. Rieky slz našich očí tečúce v silných tokoch, utápame sa v spomienkach na teba, topíme sa v minulých rokoch. Zážitok po zážitku, po pomalých krokoch, hlavy kamarátov v oblokoch, hľadajúc tvoju prítomnosť, hrdosť, česť a cnosť, mysliac na budúcnosť, nie zasypanú v hroboch. Nieraz zasypanú v hroboch. Bože, ďakujeme ti za anielov, ktorých nám posielaš. Dúfam, že odkazy od nás im rozosielaš. Tak staraj sa o našich, strážime tých tvojich. Tak daj mu prosím krídla,